Naučte vaše deti o peniazoch zábavne a jednoducho. S detským účtom, ktorý otvoríte zadarmo cez mobil, môžu vo veku od 6 do 14 rokov začať svoju cestu k finančnej zdatnosti už dnes. Ich pohyby cez Georgia sledujete priamo vo vašom profile a navyše dostanú vlastnú štýlovú kartu Visa. Tohto týždňovým partnerom našich podcastov z produkcie ZAPO je Slovenská sporiteľňa. Banka pre budúcnosť. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. A ty si vlastne, keby sme to tak mali povedať, jeden z takých prototypov ľudí v servise, ktorí sú veľmi, veľmi takí hraví, že proste robia ten servis zaujímavým. A to akože celkom by ma zaujímalo úplne, že jak toto celé vnímaš, ten servis, a že jak aj možno však bola si predtým v Otovi, Bistro Oto teda, a teraz si teda v Michel, a že jak vnímaš celý ten servis, lebo naozaj, ako ťa poznáme, tak sa snaží s tými ľuďmi pekne komunikovať, trocha vtipkovať a tak, a toto sme tu už niekoľkokrát riešili, že je to trocha taký kameň úrazu u nás, a aj preto sme vlastne toto chceli s tebou poriešiť. Ja som bola vždy naučená tak, vlastne to je vec, ktorú ma naučil Braňo v Michelke hneď na začiatku, že dobrá rada, ako naučiť niekoho, kto je ako ja od dušičky totálny introvert, a naučiť sa byť extrovertom bolo, že choď k stolu a nevráť sa bez toho, aby si nevedel, čo si tí hostia dajú, aký mali deň a ako sa volajú. Toto bola moja podmienka, vždy som sa od každého jedného, ako sa volajú. Ja som musela zistiť, aký mali deň, aké majú meno a čo si dajú. A nemohla som sa vrátiť od stola bez toho, aby som toto nevedela. A tak to ma vlastne každý jeden jediný raz nútil, dokým som sa nenaučila baviť s ľuďmi. Aha, čiže mám sa úplne na hovno a volám sa Janči, hej, tak úplne, akože tie odpovede boli akože vtipné, ale za každým som vlastne musela prísť takto k stolu. Vlastne celá táto servisová časť alebo časť obsluhy sa mi zlepšovala každým rokom, a v Bratislave to bolo takisto, že v Otovi som sa naučila, že veľmi veľa, čo sa týka nejakého takého toho správania sa k hosťom a tak. A ja si vždy hovorím, že vždy ideš k stolu s tým, že sú to kamoši. Máš nejaké hranice, väčšinou mám nejaké hranice. Tak si záleží, že ako sa tvári. Sú aj odpovede, ktoré by som väčšinou nemala hovoriť, ale nevadí. Alebo nechcela počuť. Alebo tak nechcela počuť a podobne, ale je to akoby komplikované, lebo vždy, keď sa niekoho snažím naučiť, ako ma obsluhovať, tak ako by som to ja chcela, alebo ako si to ja predstavujem, ako sa ja bavím s tými hostiami, tak som zistila, že je to dosť zložité naučiť niekoho. To som sa tak chcel spýtať, že ako k tomu pristúpiť, lebo budeme uražať mesta, ale ľudí. Podľa mňa tak 97,5% čašníkov na Slovensku sú úplne telce. Nevedia komunikovať. Ale ja neviem, prečo to tak je, lebo oni vystúpia z tej role a sú trebárs veľmi fajn ľudia, že teraz myslím ako vyslovene, čo sa týka povolania, že nehodnotím ich ako ľudí. Tak aj keď im to... asi, že žijú na roli, ak hovoríš. Ja neviem, ale aj im povie, že čo by mali robiť, a oni proste, keby si naschvál povedali, aha, takže toto by som mal, tak ja nespravím nič z toho a spravím to celé úplne naopak, len aby sa tu ten host cítil čo najhoršie. Mne to takto pripadá, ja neviem, jak to tým ľuďom povedať. Áno, je to veľmi komplikované, lebo to je presne to, že poviem, že OK, tak predaj mi to, že ako to predávaš tým hosťom, a začnú mi recitovať nejakú básničku, ktorú sa naučili, a vrajím, že nie. To je tak že, ťažké priskústalo. Dobrý deň. Ja obsluha je taká, že ja som úprimná, že ja poviem, že keď sa ma opýtajú, že dobre je toto, a vrajím, že neviem, nemala som to ešte, ale dajte si a poviete mi. Dajú si a povedia mi potom, ako to chutilo, vrajím, že ďakujem, budem vedieť posunúť ďalej. Už len to, že vždy aspoň odpovieš nejakou rozvitou vetou, alebo odpoveď na nejaké hodnotenie, či už pozitívne alebo negatívne, typu, že to ja ti nespraví úplne, akože zážitok. tak vieš, že ona je, ona je prototyp, vieš, proste dobre naprogramovali, vieš, tak aby to ako bolo, vieš, bez chyby. Ja len neviem pochopiť. Joj, tak... No, tak vítame Jurinku. Ďakujem krásne. Ja vlastne Juri poznám už dosť veľa rokov, ešte zo Zvolena, keď robila baristku v Michel, a teraz vlastne možno o 3-4 roky neskôr robíš stále baristku v Michel. Ty si robila v Michel vo Zvolene? Čo je veľmi obdivuhodné, že vlastne, lebo akože títo baristi sú dosť taký spotrebný tovar a veľmi rýchlo skončia a vyhoria. A ešte v jednej firme, že pláňa väčšinou to tých ľudí akože strašne rýchlo prestane baviť. A tak ona mala prestávku v inej firme, takže si myslím, že... No a stále si robila ten bar. No hej, to je pravda, ale zase bola tam trojročná pauza, takže...
Ale znie to zle, že stále robím pre tú istú firmu. A to práve, že dobré. Že nie, to znie práve, že dobré, aj voči tej firme, aj voči tebe, to je super. Poznal som ťa tam, našiel som ťa znovu tam. To není dobré. Nevedí. Ale tak minimálne si zmenila mesta, je to tá. Napríklad môžeš teraz ty poľaňa veľmi dobre odpozorovať to, že Braňo pred 3-4 rokmi vo Zvolene, keď začínal s tou Mišel, a teraz keď vlastne otvoril ďalšiu v Bratislave, že ako veľmi sa aj on v rámci toho biznisu posunul napríklad, že to je extrémne. A si myslím, že aj tá Mišel v Bratislave je dizajnovo, je to riadna diskotéka. No zase niečo iné. Bude to lepšie. Stále to bude lepšie, ale hej, s každou jednou je to stále lepšie a lepšie Mišelko, takže. A koľko ich je? Tých tri, asi. Toto je tretia. Čiže vo Zvolene sú dve? Vo Zvolene sú dve. Po správnosti, veľmi teoreticky, toto je keby kvázi štvrtá, lebo veľmi prvá bola taká malinká, tá sa potom iba že zväčšila a potom sa otvorila vlastne na západe, na druhej strane mesta a potom Bratislava. Takže veľmi teoreticky je to štvrtá. A ja som tam vlastne začala úplne v tej malej prvej. Pre vysvetlenie západ je sídlisko vo Zvolene. Ja som si myslel, že západ Slovenska to Bratislava. Ale... ja nevedím. Zvolen sa ešte delí na nejaké sídliska. Hej? Zvolen ma, jasne. Som myslel, že dediny sa nedelia na sídliska. Michal, znaš do zoznamu mesta, ktoré sme urazili. Znaš do zoznamu mesta, ktoré sme urazili. Ale Zvolen, v podstate na východe Slovenska sme urazili všetko, takže vrátane Zvolena. Zvolen na východe Slovenska. Inak vy ste boli v Mišelke aspoň jednej? No ja tu v Bratislave. Ja som bol len vo Zvolenskej práve. Ja som bol len v Bratislavskej. Ináč tá Bratislavská sa mi strašne páči. Ináč je tam ešte stále tak býva tak plno ako tie prvé týždne? Nie, už sa to ukludnilo, už je to normálnejšie. Normálnejšie, ale dosť ľudí, hej? Už sa to ukludnilo, už sme opreté o pult s telefónikom, hej? Ja nie. Nie, to nemôžu. To mňa prekvapilo, že na akom to je mieste, na Račianskej, v podstate v takých tých starých budovách pri Račianskom mýte. A jak je to obrovské a stále, keď som tam došiel, tam bolo kopec ľudí. Som bol taký prekvapený, som si hovoril, že specialty coffee, tak to za rohom niekde a paráda. A však ono je to výborná poloha, lebo však hneď máš tam električkovú zastávku, máš tam školy, škôlky, máš tam, myslím, riaditeľstvo polície, tam tuším, ako tam sa tých ľudí strašne veľa premeli. Tam máš textilná predajňa aj vedľa. Áno, čiže tam sa tých ľudí celkom dosť premeli a v podstate tam... Laser arena. Tam žiadna kaviareň nebola, ako vo všeobecnosti v Rači nič nemôže. Nie, akože veľmi ďaleko. Že, no, to je super. Ďaleko. Miris je v podstate kúsok, ale to je zase na opačnú stranu smerom k Rači. A tak to je troška iný koncept zase. Taký koláčovejší, nie? Ako viac koláčový, ale je to také, že väčšia kaviareň, viac sedenia, relatívne dobrá káva a super koláče. Ja som strašný introvert, ja sa napríklad vyhýbam situáciám stretnutia jeden na jedného, lebo netuším. Okamžite sa mi zapne v hlave, že o čom sa preboha budeme rozprávať, prečo by som sa mal rozprávať o tom, čo sa stalo, však to už sa stalo a nikoho to nezaujíma a tak, ale akože takto sa, ja som taký, že extrovertný introvert, ale jak sa vložím do tej role čašníka, že to je tak strašne prirodzené, prísť dobrý deň, ako sa máte, aký máte deň, môžem vám dneska ponúknuť toto a toto, výborne, super, a k tomu by sa hodil pohár tohto vína, užite si to, poviete mi, aké to bolo, však to... Jednoduché, ja nerozumiem tomu presne, že ja som sa fakt nevedela ani s ľuďmi, že baviť, ani pozdraviť, ani že vôbec, že nič, a dá sa to naučiť, je to fakt, že naučené, jasne. Že ja som naučený extrovert a prídem, vykecávam sa s nimi, že úplná, že maličkosť, že ako sa s nimi mám rozprávať, viem, že tak ja neviem, povedz, že má toho, že... pekné oči, čokoľvek, že a tí ľudia sa budú k tebe úplne inak chovať, zrazu sa začnú usmievať, že čokoľvek, čo povieš, nejaký kompliment, tak sa dostaneš vlastne bližšie k tomu hosťovi a budete vnímať už o trochu lepšie, o trochu inak a už nie len ako človeka, ktorý objedná a prinesie. Že ale proste... že sa tu potom aj odzrkadli na tom, na akom tvojom príjme, teda myslím, čo sa týka typov a tak, že keď proste s tým človekom nadviažeš nejaký kontakt a proste urobíš mu ten zážitok, že sa cíti dobre, tak určite to aj ocení. Jasné, však ja som si robila srandu, že som sa zvykla zabávať na tom, že dobre, však idem zbierať tipy, ale len som sa proste s každým jedným človekom iba vykecávala o úplných hlúpostiach, že ja neviem, že dobre, porozprávali sme sa o káve, vysvetlili sme si to, čo to je, ako to je, a potom úplne, že prišli k nám, chodí strašne veľa psíčkarov, takže to je taká dennodenná dobrá téma, tak zrazu som zistila, že meno si už nepamätám toho psíka. No boli sme u veterinára, celú normálne zdravotnú kartu som jeho zrazu videla, toho psíka, takto, takže vždy sa dá a o to je to zrazu lepšie a prídu znovu a znovu a s ďalšími ľuďmi a presne sa to odrazí aj na typoch. Že akoby ja sa to snažím svojim kolegom a kolegyňam vysvetliť, že čím viac sa s tými hostiami rozprávaš, tak tým väčší tringelt kvázi dostaneš. Že nebavte sa medzi sebou, že akože dobre, porozprávajte sa akože so svojimi kolegami a tak, ale keď máš potrebu sa veľa rozprávať, tak sa rozprávaj s hostiami. Ja mám niekedy pocit, že už fakt dotravujem tých hostí. Že ja tam prídem, trikrát sa opýtam, či je všetko v pohode,
si tak prisadnem, niečo kecám a potom sa taká, že dobre, nedem vás už otravovať, že idem vedľa k stolu a tak. A tak od teba väčšinou chcú byť ľudia otravovaní, keby bol čašník Rudo, tak ho nechceš vidieť, ak je deň dlhý, ale... Prosím, prosím, vieš, aký som bol ja dobrý čašník, kámoško, to keby si ma zažil v časoch mojej najväčšej slávy, tak by si nikde inde by si ani len nechodil, vieš. A ono to vôbec, akože není to všetko nutne len o peniazoch a o tringotoch. Ja, že o výzore to není nutne všetko. Veď ja som krásny mladý muž a ešte keď som bol chučí, vieš, aký som bol krásny. Ale dneska nie si taký vystrihaný, jak minule. Tak som stával som skoro ráno, no čo ti budem hovoriť. No ale že chcel som povedať, že ono to není len o tých typoch, ale napríklad ty, keď si v nejakej prevádzke nejaký čas a už v podstate máš tých štamgastov a pravidelných hostí, ktorými, keď sa o nich zaujímaš, o ich životy a spoznáš ich, tak ty za chvíľku kľudne ako čašník, ako barman, barista, sommelier, ako hoci kto v tom podniku pracuje, ty zrazu poznáš doktorov, právnikov, hentoho, majiteľa autoservisu, všetko. A zrazu jedného dňa ideš do roboty a sa ti pokazí auto a ty presne vieš, že môžeš zavolať tomu a tomu tvojmu hosťovi, ktorý príde, odtiahne ťa, spraví ti auto. Potrebuješ nejaké lekárske vyšetrenie, presne vieš, komu máš kde zavolať, vieš. Že zrazu vychytáš toto a toto si podľa mňa, že strašne málo ľudí alebo málo mladých ľudí uvedomuje, že ty za jeden rok v gastri ty vybuduješ také veľké vzťahy, že ani ty nemusíš vedieť a za rok jeden z tých tvojich hostí ti môže ponúknuť teda úplne iný job, čo ti že totálne zmení život napríklad. Toto v tom gastre sa dá strašne rýchlo. Že by si menil klinové remene a tak. No, strašne rýchlo na jednom mieste vieš stretnúť extrémne množstvo zaujímavých ľudí, ktorí ťa vedia akoby posunúť niekde ďalej. To je taký benefit, ale to ostatné by malo byť základ. Ináč to, čo si hovorila, že trikrát sa opýta, že ako putilo, že toto mi až tak nevadí. Viac mi vadí, keď ja neviem, či to je tým, že nemajú to nejako rozdelené správne. Viac mi vadí, keď sa ma trikrát za sebou iný človek príde opýtať, že ako som spokojný. No je to super, keď je tam ten vzťah sa nejako vytvorí. A ja si osobne myslím, že čašník je tak, ako fungujú čašníci dnes, to je len kumulovaná funkcia, lebo prinášať jedlo a odnášať riad robí v zásade niekto úplne iný, len u nás sa to robí všetko v jednom. Hlavnou úlohou čašníka je praviť to, že keď ten host otvorí dvere, tak sa nemusí o nič starať. Ten čašník ho v podstate obsluhuje, vedie ho, zabáva ho, odporúča mu, prináša mu, a host si nemá vyberať, čo si má dať, to je úlohou čašníka, len toto sa u nás nerobí. U nás sú čašníci skôr len tí zberači, odnášači, dobrý deň, čo si dáte, poradte mi, neviem, dobre, piť budete, nebudete, to už ako veľmi nadstavbová otázka, väčšinou ani to sa nespýtajú, takže... Ešte, že čo pravda. Potom budete piť? Neviem, na čo máte chuť. Máme stresujúce otázky, odpovede, všetko. A pritom to je to najkrajšie, keď sa ten host rozpráva, že proste môžeš si ho viesť celým tým zážitkom. Ale podľa mňa aj ty sa tak cítiš asi príjemnejšie, nie? Keď ten deň stráviš tak, že proste komunikuješ s tými ľuďmi a nejsi len taký robotík, ktorý tam pochoduje po rajóne a bere objednávky a odnáša proste poháriky a toto. Jasné, však to je presne o tom, že mám zlý deň, tak presne poviem svojim kolegom, dneska sa hodinku nebavíme a idem na obsluhu a idem si zlepšiť deň tým, že sa vlastne bavím s tými hostiami. A do 20 minút mám skvelú náladu, lebo zase presne som spoznala niekoho nového. Neviem, bavili sme sa o všetkom asi, lebo ja väčšinou robím tak, že fakt, že keď idem k stolu, idem objednať hostí, tak je to presne o tom, že ja im poviem, čo si dajú a zvyšok sa rozprávame, že proste buď im niečo vysvetľujem, čo mu napríklad nerozumejú alebo to nepoznajú a v podstate ten celý zvyšok nejakej našej komunikácie o tom, že ja sa zvyknem zaseknúť na tých stoloch a vlastne už sa nebavíme o tom, že čo si dajú, ale o úplne iných veciach. Prečo furt toľko čakám? No, vidíš... Čak, ale preto to bolo presne to, že keď som došiel do OTA a bol asi tam, tak som vedel, že proste bude to taký pekný zážitok. Ty vedel, že si nemáš ani objednať, lebo vôbec si to nedovedel, lebo sa budete rozprávať. Aj tak dostaneš niečo iné. Tak, lebo jedlo od Karola je fantastické, keď si to doplnila ešte ty o ten parádny servis, tak to bolo celé super. A keď si tam nebola, tak už som vedel, že nebude to až proste taký zážitok, jak by mohol byť. Čo je škoda, lebo proste vždycky sa to dá úplne jednoducho takto vybudovať, aby sa ten človek cítil dobre. No. Jedna dáma tak k nám chodí každé jedno ráno na maču so sebou a presne na nej vidím, že som tak pozorovala, keď ju kolegovia objednávali alebo niečo a ona taká, že dobré ráno, že dám si klasiku ako vždy a ostalo ticho, oni, že dobré a odišli od nej a išli si robiť niečo a mravím, že tak som sa na nej iba tak pozrela a že vyspali ste sa a už sa zrazu usmievala, že áno, že neviem akú noc som mala, niečo mi začala rozprávať a už bola úplne iná, že aká prišla, že bez nálady, bez ničoho, lebo však bolo ráno, každé také ráno máme. A úplne jedna maličká otázka, ktorá reálne nás nestojí, že nič, tak zmení úplne ten postoj vlastne, ako sa aj k tebe ten hosť chová a aký je a proste, že
zlepší mu to deň. Som strašne rád, že to hovoríš, pretože naozaj toto je tak extrémny detail, že to môže urobiť úplne každý a nevyžaduje to nejaké, ja neviem, vzdelanie, tréning, niečo, proste ide len o to byť normálny, byť ľudský, snažiť sa s tými ľuďmi porozprávať a naozaj ich potom teší ten záujem, lebo vidíš, proste prišla pani, povedala si, že vyspali ste sa, ona už sa prebudila. Dobre, na niekom to možno vidí, že nechce sa úplne rozprávať, lebo ja neviem, mu zdochla mačka alebo čo, tak si povie, že dobre, nechám ho na pokoji, ale tak to už vieš vycítiť. Takže. Tak kým sa nepýta, že s kým sa vyspala, tak vieš, akože... Aj také témy sú, to stačí. Okej, poď porozprávaj nám o tom trošku. Máš mená, akože značí si kto... Sú skvelí tí hostia, že... Jo, mala som jednu takto hostku a presne som videla v rejni, že dobrú noci mala, že? Áno, že Bola som nič, pri tom. A nič, nie. Chceš fotky? Iba by som chcela. To je rozdiel. Je toto naozaj, že je to o detailoch, ktoré rozhodujú o tom potom, jak sa ten človek cíti v tom danom podniku a naozaj to stojí úplne, že málo energie a cítiš sa lepšie aj ty, aj ten host. V konečnom dôsledku je to vyšší príjem pre ten podnik, vyšší príjem pre teba, spokojnosť väčšia zákazníka, je to taký ten kruh, ktorý si myslím, že sa oplatí tvoriť, aby proste všetci boli spokojní. To je perfektné. Ja o to viac nerozumiem, že prečo to v podstate skoro nikto nerobí. Keď to komukoľvek povieš, tak sa tvária, že ja neviem, aké by to bola jadrová fyzika. No musíme si sem asi zavolať nejakého, že najhoršieho čašníka, aby nám porozprával o tom, že vlastne to prečo. Ti dám, že skoro všetkých sa máme zavolať. Že možno že pochopiť, že prečo, keď máš prácu a akože to gastro už začína byť celkom akože aj dobre platené. Ale kde ho zoberám? Hej, že prečo na to sereš, vieš, že prečo si tú robotu nerobíš tak, jak máš? Prečo prídeš do roboty a naozaj, že nevieš ani tie základné veci? Oni vlastne nerobia si svoju robotu vôbec, lebo ten tanier donies a odnies, to není jeho práca, čiže on si vlastne nerobí vôbec svoju prácu nejakým. No v slovinskom McDonalde už tie oné roboty s mačkami chodia, také mačacie roboty a vozia ti už normálne tácky a berú ti aj špinavé a zrobia také, že mňam. Keď sa niekde zablokujú, zaseknú alebo ti prídu doma k stolu a začne mňam. No tak vidíš, ale stále lepšie jak nejaký oný ozembuch, ktorý ťa ani nepozdraví. To máš aspoň nejaký zvuk, presne. No, ale hrozné to je. S tým pozdravením, hej, že akože nemusí byť hneď každý ako ty, že vykecáva s tým človekom, no, že to je taká nadstavba, ale to nie každý má, ale že keby sme úplne len začali tým, že mne by sa strašne páčilo, keby som v akomkoľvek podniku, či to bude táckareň gastro u Jakuba, alebo to bude ek od jedného po druhého a na celom tom spektre sa mi to stáva. Mne by sa páčilo, že keď otvorím dvere, niekto ma pozdraví, keď budem odchádzať, tak sa so mnou rozlúči a popraje mi pekný deň. Že ja viem, že je to hodne zložité a môžeme spraviť k tomu také kartičky, že by sa to dalo nejako naučiť z toho. Ale tu, keby sme začali, už by to bolo fajn a ešte by sa mi, dajme tam hneď aj tretiu vec, keď sa spýtam, čo mi odporúčite, tak mi niečo odporúčte. To je jedno, vodu s citrónom, len proste niečo. Čokoľvek. Nesmie prísť otázka, neviem, na čo máte chuť, neviem, čo máte rádi. Toto presne neznášam. Prosím vás, aký je ten karfio? Neviem, nejedla som ho a koniec otočka odchádzať. Tak ani ja už si ho nedám. Že toto neznášam, že spýtaš sa, že čo by ste mi odporúčili z listku? A oni ti odpovedia, že na čo by ste mali chuť? No keby no, som neviem, vedel, tak sa presne nepýtam. Preto sa ťa pýtam, čo máte dobre. Som tu prvýkrát. Na čo by ste mali chuť? No ja mám chuť na ten rezeň, aj si ho dám, len s vás robím srandu, že sa vás pýtam túto otázku. A to jedno, my vlastne hovoríme, však možno len taká pomocka, že niekto ostane zaskočený otázkou, ale však není zložité si ráno povedať, dobre, tak dneska budem odporúčať vývar a rezeň a mám to furt v hlave a je to úplne jedno. Presne, čak, tak sa vlastne naučíš, že stále ja to zvyknem robiť s kávou, že dobre, že dneska predávate toto a že nechcem vidieť bond s nejakou inou kávou, že iba toto a stále dookola. No to zvyknem robiť, že presne, že toto potrebujeme predať, tak predávajte dookola toto. Že presne je to o tom, že stále ty určuješ, že čo si ten dá viac menej, že pokiaľ to nie je vyslovene, že toto chcem a toto si dám. Že... Tak Rudo tiež, keď bol mladý švíhak lázenský a robil servis, tak hovoril, že ste si dávali takéto challenge a no, že dokonca ste sa nejako odmenili nejakou flaštičkou. Jasne. Ako tam bol naozaj také, že si spal, že predám kartón vína trebárs. Hej, na tomto večernom servise, hej, máme, neviem, 12 alebo 14 stôl na rezervačku na celý večer, hej, a dneska si dám za úlohu, že predám 6 až vína.
aspoň. Hej. A teraz som chodil, proste akože dával, nalieval, ponúkal, vieš, ideš tam, zoberieš si tú fľašu vína k stolu, tak pozrieš na pol sekundy, nikto neprotestuje, vieš, dolievaš normálne, všetci boli spokojní a predal som 8 fľaš. Ináč na toto, toto si vlastne, čo si teraz povedal, že na toto kašľu podľa mňa aj majitelia reštaurácia nevedia, ak im strašne uchádzajú prachy. Jednak na začiatku dať vodu, žiadny výber, že dáte si niečo napite, dáte si perlivú, neperlivú a v kuse mať ten prehľad o tom rajóne a jak niekto dopíja, hneď prísť, dolejem vám, ano. Alebo prejdete na víno. Ja nedávam možnosť, že či si dá niečo ďalšie, len dávam na výber, že či dolejem toto, alebo dávam niečo druhé. Proste také tie otázky, nedáte si ešte? Nedám. A toto napríklad veľmi dobre funguje v zahraničí, ano. A u nás to tak veľmi, veľmi pomaly, možno iba v pár vybratých reštauráciách, že presne keď prídeš hocikde zahraničí do reštiky a povieš vodu, tak ti povedia sparkling alebo still. Alebo podstate si len sadneš a ešte pred listkom sa ťa spýtajú, že či chceš a žiadne také, že z kohútika alebo čo vieš, ale normálne akože za peniaze proste kohútika ti predávajú. Kohútika je lepší vývar, jak voda. Hej, no, hej. Čiže a toto napríklad, teraz sme boli u Lukyho v Lučenci zase na degustačke. Nemusel, musíš ti kútať. No, a tiež akože on už má proste tento, má tento štandard, má tento proste servis presne. Aj on, že prídeš vodu, že hej, perlivo, neperlivo, bum, vieš, otvára fľašu a tak by to malo byť, akože. A tak je to, tak ale je to, tak to, je to správne. Ale všade to by nemala byť výsada fine diningu, však reštaurácia je o tom, že človek príde a ide tam minúť peniaze a ty ako obchodník nech predávaš čokoľvek, ty si to šroby alebo škaredé obrazy so zetkami, na aké sa tu práve pozerám. Tak chceš, by si mal chcieť proste tomu človeku predať čo najviac, aby sa cítil dobre a bol spokojný. A toto nerobíme vôbec. A ja tieto veci nehovorím, pretože by som akože chcel haniť niekoho prácu, len podľa mňa čašník je asi najkrajšie povolanie, aké na svete existuje. Ja som strašne smutný, keď to ľudia proste nerobia. Nerobia. Bodka. Tak ťa prídeme pozrieť do TÜV Holmenšieho magazína, do Osla, keď budeš čašničiť. Ešte mi šéfkuchár neodpísal, že či ma berú určite, takže zatiaľ sa len snažím a chcem. Tak ho odpíš, keď to počúvaš. Prídeme pozrieť, ubytuješ nás zo seba, zaplatíš letenky a prídeme. A? Dobrá dohoda. Keď nás tam chceš, tak musíš pre to niečo spraviť. Karol, ak počúvaš, budeš mi musieť dať strašne vysoký plat. Používateľ Rudo bol zablokovaný. A inak aj toto je akože celkom taká vec, že tá kávička, vy myslím, Mišo, máte takú, že dosť prémiovú výberovú kávu, alebo jak to vy nazývate, ja sa do toho až tak nevyznám, ale že jak sa o tom často tu bavíme, tak... Majú lavazu modrú a červenú. Modrú a červenú? Čiže neponúkla. Takže je to, že naozaj, že u nás tá káva, že je fakt, že brutál, že veľa podnikov robí perfektné tie kávy, aj celý ten servis okolo a že je to že niečo, v čom sme v porovnaní so zahraničím ku podivu naozaj, že popredu. V tomto asi ťa ešte trošku možno, že doplním, že aj keď si zoberieš, koľko množstvo zaujímavých Slovákov sa s kávou presadilo v zahraničí, povyhrávali kadejaké master súťaže a hneď prvý taký Rasťo Kasár mi napadá ako prvý. Myslím, že on má Spirit in Coffee a vyhral 2 alebo 3 roky po sebe, že v tomto on je riadny divočak. Že tá káva, ako robíme my tu na Slovensku, ale napríklad aj Češi a aj Poliaci trebárs, tak my sme absolútna, by som povedal, že európska špička. Že toľko pražiarov, toľko specialty coffee a kaviarní s výberovou kávou, čo máš napríklad v Bratislave, tu ich ja neviem, možno 20, možno 30, na celom Slovensku, kde ich máme 80-90, to ideš napríklad do Slovinska a v Ljubljane máš 2. V Maribore máš jednu. Ale čo si myslíš, že jak je toto možné, že v tej káve proste takto vieme ísť a že v tom jedle proste nevieme to ešte proste až tak pušnú. A v jedle možno aj áno, ale to, sa o tom aj bavili, že to slovenské gastro išlo strašne dopredu v tých chutiach, akoby, že už máš kopec reštaurácií, kde sa dobre naješ, kaviarne ani nehovorím. No v Osle sú napríklad asi 3 specialty kaviarne, ale ten servis na ten sa, ale podľa mňa je to dané aj tým, že my sme takí, budem teraz na nás zákazníkov nadávať, že my sme so všetkým spokojní, my sme strašne dlho boli učení, že keď ti niekto niečo dá, tak máš zaplatiť a byť spokojný a nič nepovedať, lebo však dosi ty, aby si hovoril. A preto sa to asi neťahá dopredu, lebo však všetky tie reštaurácie, kde majú hrozný servis, tak stále fungujú, takže... Ale prečo tá káva tak akože v tom meridle oproti tomu zahraničiu vie byť tak akože silná a to gastro, ale to jedlo, že... Áno, sme sa veľmi rozvinuli všetko, ale v tých regiónoch, keď si zoberieme tie krajské mesta, tak naozaj každé už skoro krajské mesto má výborné kaviarne tohto typu, ale to jedlo je tam stále také slabšie. Na vidieku v Lučenci je fantastická. Lebo ty napríklad, keď chceš robiť nejaké akože michelinovské gastro, potrebuješ tomu špičkové suroviny, ktoré my tu až tak nemáme. Ale napríklad tie kávové zrna, my vieme po celom svete si kúpiť všetci rovnaké. My si vieme proste kúpiť nejakú dobrú gejšu a takú istú si vie kúpiť aj najlepšia kaviare na svete. Dobrá gejša nikdy neizla.
Dobre, keď ešte nikdy nie je. Ale podľa mňa v tomto sme ešte ďalej, lebo napríklad tých pražiarní je aj v Škandinávii kopec, ale dobrú kávu si tam nedáš skoro nikde, že my sme sa posunuli ešte aj v tom, že tých naozaj dobrých kaviarní je tu veľké množstvo a vieme robiť tú kávu. Ja sa priznám, tam že sa asi gejše venuje niečomu inému. Tam sa gejša venuje niečomu inému. My sme tu podľa mňa pochopili to, že v tomto sme dobrí, v tomto vieme preraziť a preto podľa mňa tí pražiari akoby že hypujú tie rôzne chuťové profily, experimentujú a robia s tým, lebo vedia, že s týmto vieme preraziť a že proste tie predaje tam sú, že ja neviem, ocenenia na súťažiach sú tiež treba dobré feedbacky od zákazníkov sú, tak akoby posúvajú tú hranicu, hej, že a naozaj ty na Slovensku si vieš kúpiť extra špičkovú prémiovú proste kávu, tie zrná, vieš si zohnať fakt, že šialené kvality z absolútne malých mikrolotov, kde ti príde proste 30 kilo kávy a viac tej kávy neexistuje, len tých 30 kilo a ty si ich kúpiš, hej, a si treba, že jediný na svete, čo má tú kávu, že toto tu vieme na Slovensku zohnať a máme tu, že aj napríklad cez Šimona z Mostnej, že on má aj technológie a neviem čo všetko, hej, že my to tu akoby vieme, že naozaj krásne. No dobré, ale stále potrebuješ mať kvalitné mašiny, toto musíš zohnať a takisto, jak vieš zohnať túto špeciálnu kávu, na čo musíš vynaložiť nejakú navyše energiu, že neobjednáš nejaké, neviem čo, proste z reťazca, tak to isté vlastne vieš robiť aj v tej reštaurácii, že si sadneš, obetuješ tomu ďalšiu polhodinu času, aby si našiel nech už len dvoch, troch dodávateľov, ktorí sú kvalitní a zoberem od nich suroviny. Čiže preto akože stále mi to tak vŕta v tej hlave, že v tej káve si to vieš urobiť, že sadneš a nájdeš si proste brutálne zrná, ešte si ich sám upražíš a potom v reštike akože zapneš jednu stránku a všetko objednáš. Tak ono stále lacnejšie mať, ja neviem, kaviareň, kde máš treba z jedného baristu, máš jednu mašinu, dva mlynce, ja neviem čo, celé ťa to všetko všude nechťa vidieť do 20-30 tisíc, ako mať kuchyňu, kde potrebuješ 2, 3, 4, 5 zamestnancov, 100 tisíc investovať do kuchyne, vieš, že to sú nákladovo sú to neporovnateľné rozdiely. Existujúce reštaurácie, ktoré na to, aby to zmenili, nepotrebujú peniaze, naopak ušetria, lebo je to lacnejšie. Ale ja si myslím, že si za to môžeme len my, lebo je nám to jedno ako zákazníkom. Nedávame ten feedback, ktorý by im dal akýkoľvek dôvod niečo spraviť. Uh-huh. Že ono to je podľa mňa týmto. Svetlá výnimka pre mňa je práve Korzo, kde Natália sa napriek tomu, že nemusela, rozhodla to kompletne zmeniť, lebo to chce robiť lepšie. A zodpovedný by to mal spraviť každý, lenže my zákazníci tam každý deň prídeme, každý deň tam donesieme tie peniaze, každý deň poďakujeme, zaplatíme, odídeme, tak akože jaký dôvod. A v tej káve tam to nejako prišlo pred tými 13 rokmi a začal byť potom veľký dopyt a presne bolo to lacnejšie, tak si ľudia začali tú kávu pražiť, robiť ju, potom sa museli naučiť aj variť. A tá káva ako že tým ľuďom podľa mňa alebo bežnému zákazníkovi spotrebiteľovi je oveľa bližšia než taký fine dining, ktorý má možno fine diningu má skúsenosť možno koľko 1-2% Slovákov, vieš, na nejaké pravidelné báze kávu si dá 80% Slovenska, vieš, že proste tam sa ti ten biznis robí oveľa lepšie ako no dobré, ale tak tiež stále môžeš mať o tom, že takisto jak človek si povie, že mne je jedno vlastne čo zjem, len aby som sa najedol, tak si môže povedať, že mne je jedno, akú si dám kávu, len proste si chcem dať kávu, takže však gro populácie stále pije akože komoditné kávy. Ťazcové vie, že toto tú specialty coffee hru, ktorú my tu hráme alebo kam my chodíme, tak to sme zase len v takej bublinke, ale to sa týka podľa mňa akože že malého percenta z celého toho balíčka tých konzumentov kávy, že stále akože prím proste hrajú kávy na, myslím, že najviac kávy na Slovensku predá sa na čerpacích staniciach napríklad. Hej, a to sú proste komoditné kávy, to sú proste, no ty možno budeš to, sa tomu lepšie vedieť rozumieť, to sú akože pokazené zhnité zrná barsčo, hej, že v podstate všetko. Hej, akože nič proti nikomu, ale čo pijete kávu na pumpách a všelijaké tie značky v kilových baleniach v Tesku, akože kľudne to robte, takisto jak s lososom, ale jedno aj druhé bolo plesnivé predtým, jak sa to k vám dostane. Bolo to pokazené, zozbierané, pozametané zo zeme. A to je realita, to akoby není vzlom, že keď vám to chutí, tak to pite, je to úplne v pohode. Ale aj v specialty a zo pár reštaurácií to už pochopilo, nemusí byť káva kyselá, káva není kyselá nikdy, je ovocná, ale nemusí byť, môže byť aj kvalitná z farmy, kde reálne aspoň 4 centy na hodinu zaplatili tým farmárom a nebola splesnivená, ale bola správne urobená. Môže chutiť podobne ako ten Sairite, ktorý pijete, len to bude kvalitnejšie a nebolo to predtým splesnivené. Rovnako ako keď si na miesto lososa zoberete pstruha, ktorý nebol predtým hnilý, ale zbehnete si ho kúpiť. A napriek tomu, že to tým ľuďom povieš a ešte by si im to aj ukázala, tak oni to aj tak budú piť ďalej a jesť ďalej. Takže. Pomôžete svojmu telíčku. No v tomto akože skvelú osvetu robí Kirali na blogu káve. Tam akože to, čo on robí, to je akože absolútne šialené. Že aj hlavne, že mali naškú zlé obdobie, kedy sa mi to veľmi nepáčilo, jak to robí, ale znova sa vrátili. Ale, a
hlavne akože reálne on má veľké dosahy, že v podstate aj moja mama tuším, že už o tom čítala niekde niečo, hej? A to je dobré. Že to je brutálne, hej? A napríklad no teraz som, minulý týždeň som moderoval jednu diskusiu s pražiarmi na Nivách na festivale kávovom a tam v podstate celý ten proces, odkedy dojde zrno nejaké proste zelené z tej farmy až sem na Slovensko a v jakej kvalite a jaké triedenie, aké procesy tam prebiehajú. A skutočne, keby to človek navnímal to, že vlastne do tej výberovej kávy proste sa to ručne zbiera, tam ide najvyššie ako z toho zrna. Platia tých ľudí, zbierajú to zrele. Platia, áno, áno. A potom čím ako by... Platia ľudí. Čím ako ideš v tej komoditnej káve niekde nižšie, tak už na konci toho reťazca, čo sú tie kaďaké pomleté a instantné kávy a neviem čo všetko, čo pijú babky na záhradke, vieš, tak to je proste už pozametaný odpad, zhnité, to sa už predáva na tony, to ti takto bagrom naberajú. Ale my sme v tomto totálne, že podľa mňa stupidné ľudstvo. Fuj, nechutné, keď si to predstavíš. Nielen národ, ale podľa mňa to je celý svet. My sme tak strašne stupidní, že aj pri klimatickej kríze, pri čomkoľvek, pokiaľ sa to nedeje, že teraz zatopí túto budovu, tak obyvateľa tejto budovy im je klimatická kríza ukradnutá. A toto, čo hovoríš, tak človek drží, ja neviem, červenú šálku v ruke a pozerá sa na dokument o tom, ako tá jeho káva, ktorú drží, bola hnitá, plesnivá, on si bude z toho chlipkať a vôbec sa mu to nespojí, že toto sa deje. Áno, je to hrozné. No. Ale ja sa chcem spýtať jednu vec. Ešte, tie kaviárne sú super, máme specialty coffee, jasné, že asi najviac na svete, na obyvateľa, najlepšej, ale čo je jedna vec, ktorú máme úplne špecifickú, ja som mimo Slovenska, ak si možno, budem to tak generalizovať, nepil dobrý kávový nápoj s mliečnou penou, či je to cappuccino alebo flat white, a okrem dobrých kaviarní sa to deje aj na Slovensku, v 99% prípadoch zabudneme na kvalitu kávy a jej chuť, je to horúce, vriace, spálené a nenapenené. Čím to je? Povedz tým baristom, ktorí to takto robia, dajú mi to horúce kapučino. To spravím zle, že kde spravím tú chybu? Ponorím tú trysku donútra, zovrem mi to mlieko? Ono je na to taký krásny trik, ktorý vždy funguje. Dáš si, máš trysku, dáš si ju do zobačika, posunieš do druhej tretiny a niekto drží ktokoľvek alebo čokoľvek, proste to mlieko napení. Čo je zobačík, tá plechovica? Zobačík akože na konvičke. Áno. Že je to úplne jednoduché, že kohokoľvek, ja som takto vlastne učila Braňovú svokru a ľuďom chutilo viac kapučino od nej, ako odo mňa. To by asi bolo s láskou spravené, vieš, nie za peniaze. No. Ale ja to robím s láskou za peniaze. S láskou peniazom. S láskou za peniaze. Robíš aj peniaze za lásku? A keď je vriace, že je to tak, a keď je to tak horúce, že sa to nedá piť a celá tá pena sa kvôli tomu stráti, tak to je čím? To zovrelo, alebo... Ono, áno, ono by si vlastne nemal presiahnuť nejakých tých 60 stupňov. Jak to odhadnem? Lebo... Povedzme, že nemám teplomer, čo spravím zle, že tam celé to ponorím na dno a nechám to úplne až zomáš. Že iba to proste prevrie, že nemáš tam žiadne také, že proste to mlieko, ktoré v tej konvičke sa ti pekne vlastne tá hladina roztočí, nemáš žiadny zvuk. Čiže ty by si mala ísť tou tryskou niekde tesne pod hladinu? Na každej tryske máš ako keby tú, dajme tomu, nazvime to, že hlavičkou, ano? Ktorá je ako keby aj pomyselnou ryskou. Aha. Takže nikdy ju nemôžeš mať, že proste, že celú ju ponoríš vlastne úplne do toho mlieka, lebo to nemáš šancu napeniť. Čiže zase to chcem len trošku pozornosti, že pozriem sa, kam som to tam dal. Áno, pozeraš sa, kam čiže dávaš. Čiže skoro tak nemožné, ako pozdraviť zákazníka, keď odchádza. Tak žalúdik tam dáš. Iba presne. Omočiť. Ale to by som do horúceho mlieka moc nedával. Tam hrozí ako popálenie. Akože každému podľa chuti. Ale v podstate už keď si akože vyskilovaný barista, tak v podstate ty už vieš to mlieko, že ho máš napenené podľa zvuku. Ideš podľa zvuku. Podľa teploty. Jasné, ja som to chcel takto rozobrať, pretože ak nás niekto počúva, tak možno, že keď jeden to začne robiť lepšie vďaka tomu, lebo není nič horšie, ako keď si dáš flat white, je to horúce, nedá sa to piť, nemá to dobrú penu. Tak ono je tam to základné pravidlo, že ono to stráca aj vlastne tú chuť, že akoby za každým to mlieko, keď ho vlastne napeníš na tú, dajme tomu, že ideálnu servírovaciu teplotu, tak to mlieko chutí úplne inak, ako keď ho vlastne prepáliš. Že s každým stupňom to mlieko úplne chutí inak, samo o sebe. Že je to, minula som mala takto debatu s jednou hostkou, tak sa ma pýtala, že je to možné, že je to, že príjemne sladšie, keď je správne spravené alebo spenené to mlieko. Takže áno, že je tam ten rozdiel. Jasné. No a toto mimo Slovenska není skoro vôbec možné si dať takéto niečo. Že je to, no, áno, trpím bežne, keď idem len tak
ja tiež. Do random kaviárne a iba počúvam tú trisku a snažím sa to nepočúvať, ako niekto pení mlieko, lebo to je, že... No. Ale to vtedy, to je, keď je dobrý barista, tak presne vie povedať, že dobre, teraz daj konvičku vyššie, lebo už je to veľmi, alebo nižšie. Ale že presne, že podľa zvuku máš... A im tam chodíš potom to povedať, že... Zvyknem. Na ľudí hlboko ste dali, ale... Veľmi ste to omočili. Pokoreň. Že... Ale zahraničie tam proste... Rád inak, no. Tam to zahraničie pomáha, tá káva je extrémne okrajový produkt vlastne celej tej gastronomie, kdež u nás je to ťažisková vec, by som povedal. Toto som veľakrát počula, kdekoľvek som bola, keď takto niekde na dovolenke a išla som do nejakej kaviarne. Najťažšie bolo, že hľadať na Sicílii speciality kaviareň je tam jedna jediná a našli sme ju. A začali, no, a začali sme sa pýtať, že kam, kde si máme dať nejakú normálnu kávu, na ktorú sme naučené, tak sa nás presne opýtali, že odkiaľ sme. A my sme že zo Slovenska a oni úplne ostali hotoví, že áno, že to vám zavidíme, že vy tam máte že extrémne kvalitnú kávu, že máte tam veľa prevádzok, veľa kaviarní, ktoré poskytujú že brutálne zrná, dobrý produkt a že tu nenájdete nič a veľmi vám závidíme, že keď u nás boli, že oni nevedeli, kam skôr majú ísť. No. Dneska by sme mohli namiesto rubriky, čo sme pekne zažili v poslednom týždni dať. Čo škaredé sme zažili. Dajme, že každý 3 odporúčania na dobrú kaviareň, kam radi chodíme. No trošku nech ľudia tam chodia, nech sa možno dozvedia niečo. Takto dajme 3 odporúčania na obľúbené kaviarne. Ja mám podniky, ale a pridaj k tomu ešte, čo si najlepšie jedla za posledný život. Čiže Mišel 1, Mišel 2, Mišel 3. Sú najlepšie kávy. Nesmie to byť prevádzka, kde pracuješ. Daj 3 také, že, kde si nepracoval. Nesmie to byť prevádzka, kde pracujem, hej? Dobre. No, poješ posledný. Čo také? Ja chodím stále, že Gorify, Soren a Black. Toto sú asi 3 podniky, kam idem, že vždy. Neviem, či už je to zo zvyku, alebo neviem, že je tam dobrá káva. Ja mám s Bratislavou jeden jediný problém a to je to, že tie zrná, ktoré sa tu pražia, alebo sú tu, tak vlastne mi prídu všetky rovnaké. Uh-huh. Aj všetky tie kávy, ktoré ponúkajú, či sú to, že proste fakt, že si dá, že double shot, tak vždy je všade rovnaký. Uh-huh. Že nie je to nejakým ničím uletené, je to vždy také primerane sladké, dajme tomu, acidné, alebo je to proste horké. A vždy je to o tom istom. A vždy sa pohybujú akoby v takej rovnakej škále tých chutí a toho, ako nastavujú tú kávu, alebo akú kávu vlastne ponúkajú. Že tie sačky, ktoré majú také, že na predaj, keď si kúpiš a trafíš, tak sú super, ale reálne ju neponúkajú ako hosťom, že my vám ju pripravíme. Pretože tá káva je super, ale nikdy ona nie je na tom mlynčeku napríklad, alebo niečo. Vždy je tam nejaká taká tá klasická, ktorá vyhovie, že úplne všetkým. Čo je podľa mňa obrovská chyba. Že my to máme presne tak, že dáme tam nejaký úlet a tí hostia sa nás naučia. A najvtipnejšie na tom to, že ten úlet im chutí najviac, lebo je to zrazu niečo samozrejme úplne iné. To hráve potom. A Rudo, táto tvoja prekerná otázka zahrňa len chuť kávy alebo celkovo nejaký ambient tej kaviárne? Ale... Tri kaviárne, kam rád chodíš. Tak ja by som akože tiež povedal Black, aj keď je to také, že takeaway väčšinou. A potom Good Times Coffee Roasters, zbožňujem, oni sú úplne super. A Danny vlastne robí vašeliaké aj také veci, áno, tak jak aj u vás, tak aj on si tam dá občas nejakú. No a potom je pre mňa Café Opera, lebo to sú fakt, že veľmi dobrí kamoši, často tam chodím, sedím a potom tá kávička je úplne inak chutí, keď máš proste to prostredie celé. Toto mi trochu chýba v tom Sorene, že aj keď je tá káva a koláče super, tak to posedenie tam není pre mňa až také komfortné ako niekde inde. Toto je pre mňa dôležité, takže. Za mňa, či povedal si, že pôjdem posledný? Môžeš aj teraz. Dobre, lebo som si to rozmyslel. Tak poď. Ako prvé musím povedať Brúbar. Brúbar je pre mňa absolútna srdcovka a v podstate Dávid asi vôbec priniesol túto kultúru do Bratislavy. Ja? Áno, áno. No. Si kultúru ani nevieš. Ty si kultúru určite nepriniesol. A čo sa mi na Brúbare páči, odíď, že tam je satan. 10-12 rokov alebo koľko, absolútne konzistentná kvalita. Že to neviem, že či sa úplne stáva všade. Takže Brúbar určite. A druhé som chcel dať Good Times, ale to si spomenul ty. Tak daj aj ty. Ja dám ešte Barista v Lučenci. Tam to mám veľmi, veľmi rád. Okay. To je skvelé. No to si mala ty povedať. Sakra, ty si odtiaľ. No ale to sú miesta, kam ja chodím. Ale... Čak si zvedal, že pýtali 3 najlepšie miesta, kam nechodíš. Ja ide môj posledný život, ktorý trávim tu. Ty si z južnej zeme? Koľko sa poznáme? Pár rokov. Málo. Málo. Som sa doteraz nezajímal o tvoj život až tak. Chyba. Prečo by si to robil? Lebo väčšinou sa pýtaš ty, vieš, že čo, ako sa mám, ako som sa vyspal, s kým som sa vyspal a tak, vieš. Že možno to treba otočiť, aby sa začali zákazníci pýtať baristov a čašničko. Vieš, to by bolo. A ja dám tretiu. Rozmýšľal som, či Blue Mondays, kam chodím veľmi rád.
ktoré volám Leňochod, lebo tam majú krásne Leňochoda, ale dám Svet Miris. Ja to tam mám strašne rád. Jednak robia super koláčiky, jednak tam chodíme s Dorotkou, tam máme také svoje miesto. Na rande tá káva je dobrá a sú tam enormne milí ľudia. Je to tam krásne, farebné, pozitívne a vždy odtiaľ idem s takou dobrou náladou. Ja som teraz si uvedomil, že som si strašne zavaril, bo napadlo mi asi tak 39 dobrých miest. Napadlo mi asi tak 39 miest, ktoré najviac milujem na svete. Ale ja by som povedal, že Triple Five, kde Segra mi robí head baristku, tam chodím veľmi rád. To je konflikt záujmov. Ktorá sa mi musela sama predstaviť, lebo si mi to, ty tvrdíš, že povedal, ale podľa mňa nepovedal. Vy ste sa stretli aj na svadbe, ako by ste sa mali poznať. Ale predtým ja chodím do Triple Five už... To neviem, si máme niečo zo svadby pamätať, hej? To je tiež pravda. Ja si len Zdenka. Takže Triple by som povedal, v podstate oni majú teraz peknú prevádzku na Turbínovej, tam som si teraz zvykol chodiť. A povedal by som Barovňa Čarovňa, za mňa asi najlepší brew bar na Slovensku. Absolútne to, čo ide. Tam... To je v Bystrici. To je v Bystrici, skvelá mača, akože vodné fajky a podľa mňa jeden z najlepších... Je to aj tam, kde furt posedávaš tými vodnými fajkami? Áno. A podľa mňa najlepšie cold brew, aké kto robí na Slovensku úplne, že to je šialené, oni majú fermentované kávy, ale neuveriteľným spôsobom. Ježiš, chodte si dať nitro s mliekom napeneným do Good Times, to je strašne dobré. A tretiu, aby som to tak vyvážil, že západ, stred a východ, tak by som povedal prešovské Niko Cafe. To je môj veľmi obľúbený koncept, akože aj raňajky, aj káva, aj celá tá atmoška, dizajn, toto všetko tam ma extrémne baví. Čiže toto by boli asi také moje tri, ale napadlo by mi ďalších 30-40 ďalších. Jak sa volajú tých Piešťanoch? Také, koncept. Koncept, to je prekrásne miesto. Oni sú tiež výborní a to nové miesto je veľmi prospelo. To je no vidíš, zase Piešťany sú tiež jedna z tých adries, kde vidíš, povieš, že tam je brutálna kaviareň a pritom jedlo tam akože veľmi tak ťažko nájdeš. Tak poďte pomôcť, lebo máme dve otázky od hostí a môžeme všetci štyria, lebo práve jedna bola, že neviem, či to znelo, že idem do Piešťan, kam sa im znájsť, alebo budem v Piešťanu, ale že poradte, že kam, kde sa nájsť v Piešťanoch. Moja odpoveď je v Trnave. A nie, vieš čo, v Piešťanoch sa mi zdá, že Villa Astoria. Mne to tam si je taký ten pivarenský koncept troška. Ja som sa tam najedol dobre. Ja dám story odtiaľ, ak teda môžem, lebo sme sa o tom servise dneska bavili. Prišli sme, lebo je to nádherne zrekonštruované a myslím, že aj Cukman Villa patrí pod áno, nich. Áno, Cukman a Astoria. Cukman bolo svojho času fajn, neviem, teraz som dlhšie nebola, do tej Astorie sme išli a nepozdravili nás. Keď nás usadili, tak sa pýtam pani, že čo by nám odporúčila. Odpoveď bola neviem. Keď som sa jej spýtal, teda zúžil som výber, že mám si dať tie rebra, alebo, a neviem, čo bolo to druhé, nepamätám si. Ona, že no, tie rebra, to bude také mesové, tuchšie, a to, aj kotletu. A tá kotleta bude taká suchá asi. To si dám, na to mám chuť. Zamestnanec mesiaca. Pýtam sa aj, a oni sú piváreň, z remeselným pivom. Krásne to je spravené. A pýtam sa, že a pivo by ste mi aké odporúčili? No, ja neviem, aké máme piva. A hovorím, že odkiaľ, že pivovar alebo niečo. Že... Janka, prosím vás, odkiaľ máme tie piva? A Janko, že neviem, počkaj, vytiahla papier a dostal som k tomu pivu vysvetlené z Fínska. Čiže o pive som sa dozvedel, tak to že si musel byť spokojný, tvoja Škandinávia obľúbená, nie? A jedlo bolo veľmi mizerné. Mňa to strašne mrzelo, ja som im to aj chcel povedať, no nikto sa nepýtal. Ale pani ti povedala, že to bude suché. No, no v podstate, a bolo to presne, že suché. Ale moja dcera... Máme si byť si dostal, čo ti bolo avizované. No, a moja dcera si dala kuracie prsia, čo ja si nedávam, lebo je to strašne... A tie boli fenomenálne, to je, keby varili úplne dvaja rozdielní kuchári. A tretie bol zmoknutý šalát, na ktorom bolo také roztečené halumy, že takto... Že bolo vidno, že sa tam niekto fakt, že snažil, ale nedotiahlo sa to, čo je strašná škoda, lebo nádherné miesto a možno som mal len jasmolu, ale ten môj zážitok ja bol... Ja som tam mal veľmi dobrý zážitek, ja som bol spokojný, najedol som sa super, pivo, paráda. Bolo to tam nádherné, asi prekrásne. Asi dvakrát som tam bol, aj v Cukmane som bol párkrát, že ja napríklad tam... Toto by som ja odporúčil v Piešťanoch, ja mám dobré skúsenosti. Ja by som povedal v Piešťanoch, mne to raz odporúčil jeden kamoš, že tam úplne v centre na tej pešej zóne je taká stejkáreň, ale ktorá je akože paradoxne dosť lacná a je to taká, akože nepovedal by som, že úžasné, ale je to ten pomer cena kvalita je podľa mňa dobrý, že je to tam také, že vieš sa dobre nájsť, že si dáš dobrý steak a fajn. Je to čo o Piešťanoch vieš, Juri? Dobre. Ja poznám človeky, ľudí odtiaľ, ale neviem, či to je zrovna najlepšia reklama. Druhá otázka, alebo Piešťany sú krásne, tak tam robte niečo s tým gastrom, nádherné mesto. Druhá otázka, Tereza sa nás pýta, ináč píše, že za týždeň vypočula všetky časti nášho podcastu. Nie, moja sestra. Nie? Jedine Tereza. Kde sa dá v Bratislave dobre najesť za rozumnú cenu?
ste super, za týždeň sa malo vypočuť všetky diely. Ďakujeme. Tak to je veľmi relatívne, že čo je rozumná cena, podľa mňa, akože aj v EK má rozumnú cenu. Nemám, ten má podľa mňa moc lacnú na to. No, alebo tak. Ale tak predpokladám, že asi je to myslené tak, že proste sa ideš nájsť a neminieš 100 eur hneď to len taký fúkot, že si dáš proste nejaké dobré jedlo za rozumnú cenu. Tak dajme nejaký tak typ, že nech to není obedové menučko, to si môže každý vybrať a tam je tá cena rozumná. Ale... Tak my akože, ne, že musíme, ale určite radi povieme korzo, lebo keďže sme tamto menu nastavovali a myslíme si, že tá cena je tam veľmi akože fair za to, čo dostanete, tak a je to úplne v centre, takže toto si myslím, že určite mi napadlo hneď z fleku. A vás čo napadá? Ja taký Oto napríklad, ten má v pohode ceny. Áno. A náješ sa tam veľmi dobre. Áno, ty máš okay. Niečo za rozumnú cenu. Tak neviem presne, že čo je rozumná cena, no, teba, ale môj favorit je, že meskali. Okay. Dáš si... Strašne by som si dal tacos, ich ja. Ten zápas, to ty kokos. Ja tam asi presne. Pojem dneska, len je piatok, tak si musím rezervačku spraviť. Ja nepoviem to? Nikoho z kamarátov, potom sa furt zabudne. Štvrtok je. Ja dám Anavi v Petržalke, čo ma naposledy veľmi prekvapilo. V budove Albera bolo kedysi sushi a teraz je tam dole reštaurácia. A... Myslíš Ivana? Áno, Ivana odzadu, Anavi. Je to vlastne v rámci nákupného centra a funguje to tam výborne, robia dobré jedlo, je tam na čom pracovať, ale mňa to tam potešilo. Rozumná cena. Rozumná cena. Za rozumnú cenu. Dobre, super. Dobre, tak dávajte nám lajky, followy, píšte nám, pýtajte sa nám, počúvajte, ak sa vám páčilo, zdieľajte a ďakujeme, majte sa pekne. Ďakujeme, Julinečka, ďakujeme. Že si prišla. Ja vám pekne ďakujem za spontánne rozhodnutie. A označte nás, kde keď pôjdete do prevádzky, ktorú sme vám treba odporúčili, budeme radi, keď naše tipy padnú na úrodnú pôdu. No, to bude super. Čaute. Papa. Papa. Matky, ktoré majú rovnako staré dieťa ako ja, ale boli na 3500 dovolenkách v Zimbabve, v Paraguaji, na 8-krát v New Yorku, vyzerajú tí vole jak modelky, nemajú žiadnu celulitídu, dokonca sa usmievajú, chodia do práce a ja sa pýtam, kde robím chybu. Všade. Zo srandy zvyknú hovoriť, že ani jedna z nich nevyštudovala vysokú materskú a naozaj je pravda, že tento podcast nevznikol preto, aby vám radili, ako zvládnuť toto nevždy easy obdobie, ale preto, aby mali šancu na chvíľu vypadnúť z domu. Čo robíš? Čo preháňaš? Ale tie hormóny, všetko, čo máš v hlave? 9 mesiacov si to nosila v bruchu a teraz hádam, nenecháš ho zomrieť na gaučine. No. Má to aj iný rozmer. Keď to budete počúvať a rozosmejú vás, tak aspoň vám bude ľahšie s pocitom, že v tom nie ste samé. Aj prvé slovo je mňam, že chce prsko. Moje zlato. Ale chodím mňam. Nepomíliš si niekedy a nestačíš to prsoň inému človeku? Čo nieš? Podcast na odľahčenie toho nie vždy easy obdobia, ktoré sa vraj nikdy neskončí. Lenka, Linda a Dominika. Tri maminy, stále relatívne čerstvé matky a materky, čo sa len snažia prežiť. Ja nenávidím, keď on otvorí ráno dvere a má dobrú náladu a sa usmieva a mi povie, dobré ránko, láska. Ako sa máš? Ako si sa vyspinkala? Náš ZAPO podcastový tip pre teba je mater amatér.